či to už je to podnikanie vo veľkom alebo menšom, musí to mať zmysel. Ak človek robí niečo bez srdca, bez zmyslu, tak je to potom pri keď si to človek spočíta na konci života, že niečo robil nezmyselne, je to veľmi zle. My to vlastne hľadali od samého začiatku, ako sme sa spoznali, ktorý sme mali vlastné bývanie, vybrali sme sa za hranice prešli sme Rakúsko, Nemecko, v Írsku sme boli, v Českej republike. A kde sme mali taký sen postaviť si dom, jednoducho bez pôžičky, byť ako rodina spolu a byť sebestačný. No tento sen sa nám naplnil, tak čiastočne, keďže sme boli v tom Írsku, podarilo sa nám zarobiť na hrubú stavbu, nejaké peniažky sme si ušetrili, prišli domov, hneď sa investovalo do pozemku, do chalupy a vlastne keďže človek robí na tej stavbe od rána do večera, takže nemôže ísť do práce, ten príjem vypadol samozrejme. A bola otázka času, že to bolo také neudržateľné, také krátkodobé. A bolo otázka času, že museli sme sa naspäť do toho Írska zobrať, tak to bol návrat číslo 2 do Írska, kde sme práve už zvažovali, že nejdeme týmto smerom, ale ideme to robiť prostredníctvom služieb, tak ten náš domček sa zariadoval a zvažovali sme ďalšou myšlienkou, čo budeme robiť, keď budeme na Slovensku, že takto sa nedá fungovať, predsa aj keď nám boli sľúbené nejaké práce, všetko nejak krachlo, to bol rok 2010, hej, nebolo tak tej práce a už v tom Írsku, ja vlastne v mojej profesii som robil mechanizátora po tých farmách a či už v servise alebo po farmách mal som odchytených zhruba 6 fariem, kde som pozeral, ako to tí Íri jednoducho robia a ako môj otec doma sa stále sťažuje, že to sa nedá, ne? Takže v čom bol problém? Jednoducho v Írsku je človek farmár je jednoducho niečo viac ako bežný človek. Hej. Na Slovensku, keď sme mali stretnutie zo strednej školy, kde sa pani učiteľka pýtala, že kto kde ako skončil, jeden robí manažera v Kii, druhý robí, plánuje Land Rovery a niekto má autoservis a ty čo? No ja som farmár, no to si dopadlo, no pohodi to treba. Takže takýto je pohľad, vravím na Slovensku, že túto poľnohospodárstvo fakt aj tá osveta je taká, že farmár je to ten, čo vám zavádza pred autom a čo vám smrdí pri, vlastne na tom vidieku, keď chcete si tam zrelaxovať, tak vám to tam smrdí ten hnoj a tak. Tak prišli sme z toho Írska, už riešili sme veci, mali sme, chvála Bohu, mali sme základný výrobný prostriedok, čo mnoho z vás, mladých farmárov nemá, že mali sme tú pôdu, tých 20 hektárov, čo bolo pred 25 rokmi a ich aj teraz. Postupne sa to tak nejak zväčšuje, ale u nás veľkú zmenu, myslím si, že v tom rozrastaní v podobe pozemkov asi veľmi nebude, keďže na Orave je, zoberme, okolo 1600 farmárov v troch okresoch a väčšinou sú to menšie farmy, samoživiteľské farmy a tak. Takže my musíme ísť iným smerom. Prišli sme na to naše Slovensko, no a situácia sa mala tak, že no, začali sme chovať momentálne jedna kontrola, začali sme robiť síry, momentálne ďalšia kontrola, mali sme zvieratá a už sa to začalo kopiť a mne to nešlo do hlavy. Jednoducho ten Írsku, ten farmár večer prišiel domov a povedal s manželkou, we go dancing. No a ja go dancing, takže oni idú tancovať, a ja tancujem pri štatistikách a pri vypisovačkách a pri kontrolách, ktoré mi chodia, nie? Takže niečo tu není v poriadku a veľmi som ako vďačný, že som fakt našiel združenie mladých farmárov, ktorým bol predsedom pán kolega Balin Pem, je tu naprítomný. A takto sme spoločnými silami začali prekonávať tieto veci a jednoducho ide to. Ide to, len človek nemôže ostať sám, pretože tí kontrolóri sú predsa len ľudia, majú svoj plat a majú tých regionálnych ľudí, ktorí ich dosadili na tie pozície, takže oni dostanú túto toho, pôjdeš skontrolovať a ich to začne baviť, až pokým sa ten človek, poviem, neozve alebo nedá s niekým dokopy. Myslím, že tým výrobkom
Možno, lebo tak väčšina ľudí stále zvažuje, že či ísť do chovu dojníc, alebo nie ísť do chovu dojníc v súčasných výkyvoch. Raz máme krízu, že je mlieko lacné, teraz máme opačnú krízu, že mlieko bude drahé a maslo není. Takže určite, keď mladí farmári sa pustia do niečoho, teda či to chov a v malom, takom ako napríklad máme my, nemôže predávať mlieko, to sa jednoducho nedá, musí robiť nejaké tie výrobky. My sme sa pustili do syrových výrobkov, potom pustili sme sa takisto do masla a chcem povedať, že fakt možno nebojím sa konkurencie z toho pohľadu ako supermarketov, obchodov, pretože my čo chceme, no, v súčasnosti a čo stíhame, všetko si predáme z dvora, hej. Jednoducho vo vlastnej režii. A tu je práve tá výhoda, že dnes ste odkazaní na ten reťazec a hlavná myšlienka, čo chceme, nechceme predávať naše výrobky napríklad niekde tu v Nitre alebo niekde v Bratislave, v súčasnom stave, hej, keďže 15 doníc je strašne málo, ale aby boli v dispozícii tomu môjmu susedovi a tomu tej rodine, tomu človeku, čo na tom vidieku býva, lebo my na Orave sme svedkami toho, že máme fakt krásne kopce, stavajú sa nás akvaparky a pre toho bežného človeka, čo žije v tom regióne, je to nedostupné. Tak práve nechceli sme s tým smerom, že tie ceny budú prehnané a fakt stáva sa to, že príde niekomu návšteva a už bežia, že či máme čerstvé syry, čerstvé mlieko k nám na farmu a toto práve chceme, že keď sa človek ráno zobudí a možno zavonia tam tú vôňu stáda, tak aha, ja som dneska nemal maslo.